Pán Kotleba, prečo ste sa rozhodli uchádzať o post hlavy štátu? Verím v Boha a Slovensko milujem. Vnímate súčasť? Slovensko milujem. Slovensko milujem. Slovensko milujem. Verím v Boha a Slovensko milujem. Slovensko milujem. Slovensko milujem. Verím v Boha a Slovensko milujem. Už dnes majú vakcíny, ktoré obsahujú nanočipy. To neprijme čip, nebude môcť robiť nič. Všetko to už máme tu niekde dopredu napísané. Nanočip? Slovensko milujem. Tak pán Kotleba, aby sme si to vedeli vyjasniť, aby pán Grendel mohol na to reálne zareagovať. Čiže... Pán rektor. Nanočip? Slovensko milujem. Slovensko milujem. Verím v Boha a Slovensko milujem. Slovensko milujem. Slovensko milujem. Verím v Boha a Slovensko milujem. To neprijme čip, nebude môcť robiť nič. Nano čip? Slovensko milujem. Slovensko milujem. Verím v Boha a Slovensko milujem. Slovensko milujem. Slovensko milujem. Verím v Boha a Slovensko milujem. Nano chip, nano chip, nano chip.